Teší sa na Mafiu 4, veľmi sa teším na Mafiu 4. Rozmýšľam, že ako bude vyzerať Mafia 4, lebo sa hovorí, že niečo bude, že mladý Don Salieri na Sicílii, ale predtým boli ešte klebety, že to bude zase o čosi neskôr, možno nejaké 80. roky v Las Vegas. Dosť ma zaujíma, že keď už v jednotke boli tie auta tak strašne staré a pomalé, tak jak budú vyzerať auta v 20. rokoch, čo tam budeme jazdiť na koňoch. To sa ti divím, že nikto nezachytil, že to je vlastne to prijímanie do mafie, čo má aj Vito Scaletta, že sa prepodne a nakvapká na ten svätý obrážťok. Jedna otázka, je toto podľa vás Don Salieri? Kto iný nosí túto pofidernú vestičku? Ale na druhej strane to má byť proste, že 30 rokov dozadu. Toto je očividne mesto z Mafie 2. Jedna vec, čo ma veľmi teší na Mafii 4, respektíve Mafii The Old Country, je, že bude lineárna. Čiže chvála Bohu, nebude takto extrémne prepchatá misiami jak Mafia 3. No ale som zvedavý, že či toto je iba taký test, že spravia Mafiu 4 lineárnu a 5 budú sa znova snažiť spraviť niečo epické, alebo či už ostanú pri takomto štýle rozprávania. Myslíte, že Mafia 4 bude reálne, že backstory Dona Salieriho, Dona Morella a Dona Peponeho? Lebo klebetiel sa o tom a je to také, že celkom safe, že dať tam postavy, ktoré ľudia už poznajú. Na druhú stranu mám taký pocit, že keď tam dajú hen tých dvoch, tak určite tam dajú nejakú pofidernú romance medzi Salierim a Morellom. Podľa mňa na 100% tam dajú ešte, že tam bude, že Vitov tatko, starý Scaletta a možno aj, že malý Tommy, lebo však on sa narodil 1900 presne. Na 100% tam bude pobehovať malý Angelo. Ale to by bolo dosť náhodno, lebo však Salieri by ho potom poznal v Amerike. Ak tam bude Salieri, tak Frank tam bude určite, lebo však oni sú kamaráti. Predstavte si, že by toto bolo proste v tej novej mafii, že na Sicílii takto tam rozoberáš biznisy, predaj citrónov, stánok, rozobrať, vypočúvať majiteľa. No strašne zaujímavé, čo bude v tej Mafii 4. Či to budú proste kone a jedno jediné auto, čo vie 10 km za hodinu. Bicyklo by tam mohli dať. A fakt mňa zaujímalo, že či tam dajú znova, že jedno mesto, alebo či to bude, že ostrov, že celý ostrov Sicília. Jak GTAčka bývajú, že ostrov a tam rôzne mestá alebo čo. Netušíš náhodou, či Mafii 4 budú postaviť zo starších sérií? Nad tým som rozmýšľal a podľa mňa je viac ako pravdepodobné, že budú. Jednak sa tam narodili Don Salieri s Frankom, Don Morello, Don Pepone, ale takisto aj typci z Mafie 2, čiže Frank Vinci napríklad, alebo Leo Galante.